Ahojte moji milí, vítajte na mojom YouTube kanáli, vítajte pri ďalšom podcaste, ktorý bude o rozhodnutiach, o rozhodovacích dilemách, o tom, keď sa v rozhodnutí a rozhodovaní zasekneme a ako sa odseknúť, ako vedieť sa znova spätne naladiť na to, čo ja naozaj skutočne chcem a čo je pre mňa dobré. Toto nebude návod na to, ako robiť správne rozhodnutia, pretože podľa mňa každé jedno, ktoré spravíte v danom momente, je správne a to z toho dôvodu, že ste ho robili s najlepším vedomím a svedomím, a to verím, že teda ste ho tak robili, a po druhé s tými informáciami, ktoré máte k dispozícii tu a teraz. To je jeden z návodov, k tomu sa neskôr dostaneme. A dôvod, prečo sa ľudia niekedy nevedia rozhodovať, je ten, že žijeme v dobe neobmedzených možností. Ja osobne mám problémy skôr vtedy, keď mám rozhodovaciu dilemu medzi dvomi možnosťami. Mám zase známu, ktorá mi vraví, že keď má milión more možností, takže ona to vtedy nevie, ale že akože keď už má dve, tak už sa to dá. Takže vidíte, každý máme tú rozhodovaciu dilemu inokedy. Poďme si ešte povedať ďalšie dôvody, prečo sa nevieme rozhodovať. No už jeden je ten, že napríklad z pohľadu human designu sme viac také emocionálne typy, môžeme mať emocionálnu rozhodovaciu autoritu, ktorá si vyžaduje určitý čas na to, aby vám prešli tie rôzne emočné fázy a cykly a aby sa vám to až tak nejako ustalilo, tak to proste nejaký čas trvá. Nebýva to deň a niekedy to nebýva ani týždeň. Tým som hádam odbremenila niektorých ľudí, ktorí vedia, že majú emocionálnu rozhodovaciu autoritu a snáď si budú vedieť s týmto fenoménom vďaka tomu lepšie poradiť, alebo aspoň sa budú chápať a nebudú na seba tlačiť vtedy, keď nemusia. No a ďalším dôvodom, kvôli ktorému sa nevieme rozhodnúť, je strach, že nech sa akokoľvek ja rozhodnem, tak OK, ja to prežijem sama pre seba, lenže máme obavy z toho, ako to príjme okolie, z tých dopadov, z toho, čo si o našom rozhodnutí pomyslia. Jasné, niekto to možno nerieši, niekto to rieši viac, každopádne treba rešpektovať osobnosť každého človeka a toto nebýva taký úplne strach, ktorý je jednoduché prekonať, pretože my sme proste tu napojení na všelijakých rôznych ľudí a tak ďalej. Takže tieto veci nás naozaj ovplyvňujú. Takže máme tu dôvody, pre ktoré sa nevieme rozhodovať. No ale keďže toto má byť návod, ako sa rozhodovať, je taký môj vlastný, je zozbieraný z viacerých rád a zdrojov a všeličoho, ale je veľmi dobrý a mne osobne teda pomáha. Ešte tu chcem rozlišiť dve veci. Prvá je, že sú rozhodnutia, na ktoré máme dostatok času. Vtedy je to o niečo jednoduchšie, ale zase na druhej strane môžete sa cítiť dlhšie zaseknutí. Pretože keď my potrebujeme mať veci uzatvorené a vedieť sa pohnúť ďalej, hej. Tá energia, keď proste sa motá medzi A, B a neviem to pustiť a neviem sa rozhodnúť, je veľmi zlá, pretože viac menej nás veľmi paralizuje. No a potom sú tu rozhodnutia, ktoré potrebujeme spraviť do určitého času, napríklad keď nám príde nejaká pracovná ponuka, tak sa o nej musíme rozhodnúť do nejakého času. Vtedy sa používajú trošku iné spôsoby a metódy, pretože jednoducho tam nemáte čas čakať 2-3 týždne, hej? Kým vám prídu nejaké emocionálne vlny, že kým sa možno dostaneme do nejakej inej fázy nášho cyklu a tak ďalej, pretože aj to na to vplýva, hej? OK, tak poďme teda na to, všade uvediem aj nejaký príklad a vhupnime do toho konečne. No, takže tip číslo 1 je: pýtajte sa sami seba, čo budete najviac ľutovať na smrteľnej posteli. Štúdie ukazujú, že ľudia na smrteľnej posteli najviac ľutujú práve to, čo neurobili, do čoho sa nepustili, než to, čo spravili a možno teda to nedopadlo najlepšie. Najviac ľutujeme to, čo sa mohlo stať, ale sa nestalo, to, čo by bolo keby. Tento prístup niekedy pomôže, niekedy nepomôže. Napríklad pri tých dvoch pracovných ponukách, alebo teda respektíve, že ste v starej fajn práci a máte nejakú zaujímavú, lukratívnu, dobrú pracovnú ponuku, ktorá vás ťahá a nemáte tam žiadne ale, alebo respektíve je to také, že tak OK, možno je to ale v tom, že tak ale čo, keď to nebude lepšie, ale to neviete, tak tam si myslím, že vám to veľmi môže pomôcť, pretože keď vás to tak veľmi láka, máte asi do toho ísť a zároveň verím tomu, že budete ľutovať, že ste do tej ponuky nešli a nezistili, aká tá práca mohla byť. A väčšinou takéto veci, ktoré nás veľmi lákajú, tak sú naozaj pre nás vhodné. Takže to je vec číslo 1 a tip číslo 1, ktorý ale sa samozrejme nedá aplikovať vždy. A nie vždy vám pomôže, ale odporúčam to ako úplne prvú vec.
Tak to by sme mali. Poďme teda na niečo ďalšie. A toto bude špecificky platiť pre rozhodnutia časovo ohraničené. A tu odporúčam rozhodovať sa podľa toho, aké informácie k vám dorazili do momentu rozhodnutia tu a teraz. Pretože ten dôvod, pre ktorý my sa veľakrát nevieme rozhodnúť, je presne ten, že zvažujeme, čo by bolo keby a čo ak a čo ak sa ukáže, že to rozhodnutie nebolo správne a tak ďalej a tak ďalej. Toto sa veľmi dobre používa v zase, keď napríklad sa rozhodujete o práci, znova budem v tej pracovnej sfére a poviete si, že dobre, je tu nejaká pracovná ponuka teraz, ale bude tá pracovná ponuka iná v tom, že vy máte nejaký taký divný dušák a zvláštny pocit a že jednoducho niečo vám tam nesedí. Čiže ak by som teraz uplatnila to, že čo budem ľutovať na smrteľnej posteli, mohla by som do toho ísť, lebo je to pracovná ponuka, ale ja pokiaľ tam moja intuícia, tá je ešte takým vašim radcom a ona vám poradí aj v týchto veciach, aj keď tie emócie a intuícia v tomto prípade dosť zvyknú byť už také, že už ani nevieme, čo nám rozprávajú a emócie zase môžu klamať, lebo oni vychádzajú veľa aj z myšlienok a prekrývajú sa. A že tie pocity nebývajú vždycky naše reálne pocity. Pocit nie je vždy intuícia. To treba vedieť rozlišovať, ale o tom inokedy. Každopádne, ak vám tu nahovára váš vnútorný hlas, pozor, tedy niečo není OK, ako hovoria Česi, tak si myslím, že by ste sa mali rozhodnúť na základe toho, dobre, síce tá pracovná ponuka vyzerá fajn, ale mne sa na nej niečo nepáči, idem od nej preč. Prečo to ľudia možno niekedy nevedia spraviť, je, že sa boja, že lepšia ponuka nepríde. Práve niekedy a veľakrát, keď napríklad ste na love dobrej práce, vám chodia také poloponuky, 3/4 ponuky, ktoré vyzerajú viac menej dobre, ale kým je tam nejaké to ale a také dôležité, tak si myslím, že by ste nemali tento signál ignorovať, lebo on sa časom ukáže naozaj ako dôležitý. Takže skúste toto, skúste pracovať s tými informáciami, ktoré máte v danom momente tu a teraz. Tu je ešte dôležité si uvedomiť, že akokoľvek sa rozhodnete, je to tak, ako ste sa rozhodnúť mali a je to rozhodnutie, ktoré bolo pre vás v danom momente vhodné a správne. Takže práve preto si myslím, že neexistuje správne a nesprávne rozhodnutie, pretože pre vašu životnú cestu je ako keby správne každé, ktoré spravíte. Pokiaľ sa nebavíme o krajnostiach, hej, a o niečom, čo škodí druhým a podobne, ale tak takéto veci, to myslím, že logicky viete, že o tom sa tu nebavíme. No dobre, a teraz príde zlatý klinec programu a to je to, že niekedy si aj odpoviem na otázku. Čo budem ľutovať najviac na smrteľnej posteli? Stále dve možnosti. Odpoviem si aj na otázku, použij informácie, ktoré máš tu a teraz. Furt dve možnosti. V takom prípade sa uplatňuje jediný možný tretí prístup a to je ten, ak sa nejedná o časovo ohraničenú vec, tak to znamená, že vy sa ešte rozhodnúť nemáte. Není na to ešte čas, ešte si potrebujete v danej téme niečo zažiť, potrebuje sa ešte niečo stať, potrebuje k vám prísť nejaká informácia. Proste vy na to spraviť to rozhodnutie nemáte zatiaľ dostatok času. Toto mne osobne pomohlo veľmi, pretože niekedy to naozaj nejde. A neviete prečo. Hej, aj by ste chceli, aj je vám smutno, aj sa na seba hneváte, že ste neschopní a nedokážete sa rozhodnúť a tak ďalej, ale jednoducho sú situácie, kedy proste ešte nemáte podrobné informácie. Príkladom môže byť moja nedávna celkom ošívačka a celkom taká dlhodobá pátračka po dobrom matraci, ale nepodarilo sa mi ho nájsť. Čiže som to proste zabalila, nechala som to tak, použila som nakoniec jeden matrac, ktorý relatívne nový sme mali doma a celkom mi akože sedela, aj keď stále viem, že do budúcna si určite kúpim nový, ale momentálne neboli na to ani vhodné podmienky v mojom živote, riešila som toho viacej a zároveň skúsila som jeden, nebol dobrý, druhý nebol dobrý. Jasné, môžete si povedať, že strašne vymýšľam, to sa zvykne o ľuďoch, ktorí sa nevedia rozhodovať hovoriť, ale nie je to pravda. Skôr je to to, že proste som pochopila, že tak tento mi je tiež celkom dobrý, priestorovo mi tu ďalší matrac na hlavu zase netreba. Ani nemám teraz v domácnosti, kde žijem, priestorové veľké podmienky, takže som si povedala, že asi není teraz vhodný čas zmeniť matrac.
A chrbát to akože celkom zvládol, zdá sa, takže v pohode, našťastie. Veľakrát, keď si poviete, že nemusíte sa rozhodnúť, tak vám to pomôže. No, toto má ešte taký podbod, alebo je tu taký priateľ na telefóne, alebo teda zavolaj známemu, opýtaj sa niekoho, choď na coaching s týmto. Áno, niekedy, keď sa zasekneme v dôležitej veci, napríklad, teraz už idem do dôležitejších záležitostí, aj keď aj tá práca bola dôležitá, ale napríklad v prípade práce vy sa môžete zaseknúť s tým, že ktorým smerom, hej? Že napríklad vás lákajú dva smery a neviete, ktorým sa vydať. Alebo napríklad máte nejaké 2-3 projekty a neviete, do ktorého z nich chcete investovať svoju energiu. A to z toho dôvodu, že vy by ste chceli oboje, alebo všetky 3. Ale bohužiaľ my kapacitu máme iba určitú, iba obmedzenú. A ak nechceme dôjsť do momentu vyhorenia alebo prepracovanosti, tak si myslím, že voľby sú dôležité. Niekedy ešte pomáha, keď si poviete, že tak niečo si napríklad, keď máme túto sféru, hej, že 2-3 projekty alebo proste nejaké 2-3 smery v rámci práce, tak si povedzte, že tak pôjdem teraz do tej nejakej jednej a uvidím, jak sa mi to bude ukazovať. Hej, že spravím taký test realitou. Že niečo si vyberiem a uvidím, čo mi tá realita ukáže. Hej, pri projektoch je to v pohode, pretože väčšinou je to niečo, čo je vám vlastné. Nemusíte do toho investovať veľa peňazí, alebo tak môžete nejaké peniaze v tom mať, ale neohrozuje vás to nejako proste likvidačne, hej, a tak. Tento test realitou ja som použila minulý rok, kedy som tak rozmýšľala o oblastiach práce, do ktorých by som sa ponorila. Najprv sme vymysleli jednu, najprv to bola oblasť spisovateľstva, ale ja som mala ten pocit, že nie je to úplne najlepšie, každopádne som do toho išla, hľadala a realita mi ukázala, že to nie je cesta, pretože test realitou bol taký, že ma nikde nezavolali na pohovor, nikto sa mi neozval, možno som vyplnila raz v jednej firme nejaký ďalší vstupný dotazník a to bolo všetko. Takže ja som veľmi rýchlo pochopila, dala som si nejaké 3 mesiace, 4 mesiace na to a naozaj nič. Takže som pochopila, že to nie je správna oblasť. Potom som to prehodnotila na oblasť HR, tam som mala väčší úspech, do tejto oblasti sa snažím infiltrovať už veľmi dlho, lenže tam som smutila dosť dlho, lenže ukázalo sa, že ani toto nebola cesta, pretože i keď tu som už mala pozvanie na pohovor, tak a dokonca ani na junior pozície ma v niektorých firmách vôbec nechceli brať. Zvyčajne som mala aj tú smolu, že som natrafila na firmy, ktoré chceli už rovnohotového človeka, čiže nemali nejaké reálne HR oddelenie, ale bola to proste nejaká manažérka a jedna špecialistka, takže tam logicky tá manažérka nemala záujem nikoho zaučať, hej. Čož môže byť možno, že v menších firmách aj reálna vec, že proste na to nemajú ten priestor, čiže ak chcete začínať v nejakom obore, skôr odporúčam väčšie firmy, ktoré na to budú mať priestor, čas. No a zároveň tá HR oblasť je tak slabo dosť platená. Takže tiež sa mi ukázalo, že asi v tejto oblasti momentálne veľmi neprerazím. No a tak som sa potom rozhodla znova pre tú účtovnícku oblasť, voči ktorej som mala dosť dlho strašnú averziu. Ja som však ale zistila, že sú tam veci, ktoré ma bavili, zistila som, kvôli čomu som ja reálne vlastne odišla. Tá taká posledná pomôcka je, keď vám všetky tieto zdroje zlyhajú, keď odporúčam ešte napríklad napísať si, čoho sa bojím, keď sa neviem rozhodnúť. Spisovať si, že čo mi priniesie jedna druhá možnosť, za mňa vás to iba viacej zamotá v myšlienkach, ktorých už aj tak ste dosť zamotaní, to si nemyslím, že pomôže. Naciťovať sa na možnosť A alebo možnosť B môže pomôcť, ale takisto nemusí. Hovorím, tie emócie vtedy a pocity vás vtedy dosť klamú, zlyhávajú. Sú to skôr myšlienky preoblečené za pocity a vy už ani neviete, takže to tiež neodporúčam. Ale čo odporúčam je, no čo urobiť, keď proste nad sebou nemáme vlastný nadhľad. To je proste fakt a realita. No tak skúste zavolať, stačí, keď sa poradíte s kamoškou, s partnerom, s niekým, kto vás trochu pozná, ale nie je zainteresovaný do tej konkrétnej oblasti. Čiže napríklad nie je to niekto, kto s vami má pracovať na jednom z tých 3 projektov, tak logicky, že vás asi bude ťahať k tomu, aby ste sa proste venovali tomu projektu s ním. Ak nie je až taký extra objektívny. Ale môže byť. Ale hovorím, nejaká externá pomoc v tomto smere je vždycky super. Dôvod, pre ktorý ju neodporúčam zo začiatku využívať, nie že neodporúčam, skúste si poradiť sami. To je také moje, ale zase, ak sa s niečím moríte dlho, nemá to zmysel, rozhodne sa radšej skúste
porozprávať s niekým, kto vám napríklad už v minulosti vedel dobre. Nie, pozor, tu nejde o to, aby vám tí ľudia poradili. Hej? Nepýtajte sa ešte, čo by si mi poradila, pretože to je nesprávne pre vás a väčšinou toto už ľudia vedia. Tu ide o to, aby vám vedeli dať, aby sa vás vedeli možno niečo opýtať, alebo vedeli vám povedať k tomu niečo, možno svoju skúsenosť, niečo. Oni nemajú rozhodnúť za vás. To nie je ich úloha. Ani ich do tejto úlohy prosím netlačte. Oni vás majú nasmerovať, majú vám to vysvetliť, majú vám podať možno nejaké otázky, vďaka ktorým vy prídete na to. Rozsvieti sa vám tá baterka, že aha, no tak ako jasné. Alebo sa len ukľudnite, že vám povedia, že však ale ja som mala 3 projekty a zvládala som to, tak dá sa to zvládnuť. Alebo vám povedia, ja som mala 3 projekty a nakoniec som si povedala, že však ale ja žiaden z tých projektov neukončujem na celý život, len proste na nejaký čas tú oblasť musím odsunúť. To je tak, ako u mňa tá HR, beriem, že na istý čas je to odsunuté, to ale neznamená, že som sa úplne toho HR vzdala, hej. Takže to vám môže pomôcť. A ináč ešte jedna taká vec, ktorá vám môže pomôcť, skúste si to povedať nahlas. Niekedy to pomáha, samozrejme, no tak ono to možno pomôže viacej mne. Ja zase z pohľadu human designu mám autoritu, ktorá sa rozhoduje na základe toho, jak to znie, čiže hlasom, seba projektujúcu. Takže pre mňa je veľmi dôležité rozprávať, ale myslím si, že to je... Prečo sa vymysleli konzultácie, prečo tak fungujú terapeutické sedenia a fungujú? No pretože sa tam dostane z vás navonok cez tie slová a vy sa uvoľníte. Dobre, tak majte sa krásne, rozhodujte sa ľahšie. Verím, že vďaka tomuto návodu to pôjde. No a vidíme sa, počujeme, hlavne asi počujeme, znova opäť pri nejakej ďalšej epizóde, ktorá sa nahrá vtedy, až mi niečo nové zase napadne, alebo až mi príde od vás nejaký podnet. Tak sa majte krásne, no a opäť na budúce. Ahojte.